V nemocnici je vizita. Lekári chodia po izbách a primár im vysvetľuje, ktorý pacient má akú diagnózu. Prídu do jednej izby a tam pacient onanuje. Lekári sa pýtajú, čo mu je. Primár vysvetľuje, má akútny nedostatok sexu a tak musí každé 4 hodiny onanúť. Prídu do ďalšej izby a tam sestrička prevádza pacientovi orálny sex. A tomuto je čo? Pýtajú sa lekári. Primár odpovedá, ten má rovnakú diagnózu ako pacient vedľa, ale tento má lepšiu poisťovňu. Manžel. Čo keby sme si dnes vyskúšali nejakú novú polohu? Napríklad sa vymeníme. Manželka. Dobrý nápad. Ty sa postavíš k drezu a budeš umývať riad a ja si sadnem na pohovku a budem prdieť. Kamarát sa sťažuje kamarátovi pol roka po sobáši. Ty, počúvaj, ja už nemôžem. Tá moja to chce stále. Ráno, na obed, večer, celú noc. Ja už nevládzem. Dobrý kamarát mu odpovie, ja som ti vravel, neber si takú škaredu, budeš na to sám. Sudca, museli ste predsa zbadať, že ste vzali cudziu peňaženku. Možno, ale peniaze sa mi videli akési známe.